Luxemburský súd žiada nové podklady k rozhodovaniu o kandidatúre Radoslava Procházku na sudcu. Okrem iného si pýtajú aj kompletný záznam a prepis nahrávky medzi ním a Igorom Matovičom o financovaní prezidentskej kampane. Čím viac sa proces komplikuje, tým neochotnejšie sa k nemu kompetentní vyjadrujú. Ale možno, že o 10 minút. A za kým idete? To je moja vec. Slovenský kandidát na sudcu Všeobecného súdu EÚ sa už podľa očakávaní nezjavil. Dnes sa dostali na verejnosť informácie, že on aj súdna rada majú v rukách výzvu od Luxemburgu, aby dodali ďalšie podklady. Z materiálu, ktorý má k dispozícii agentúra SITA, vyplýva, že k rozhodovaniu žiadajú okrem iného aj prepis a celú nahrávku medzi Procházkom a Matovičom. By si chcel zaplatiť pol na pol približne, tak? Ak si nemáš tý problém. Je to veľmi neštandardné, lebo však vy viete veľmi dobre, že tá nahrávka je v princípe nelegálne nahratá. No, ale podľa mňa pri sudcovi by sme naozaj mali skúmať jeho charakter a tá nahrávka veľmi dobrého charakteru vypoveda. Takže keď im Rado preloží pol na pol, myslím si, že bude im stačiť. Procházkovi nikto nevyčíta odbornosť. Problém vidia kritici v jeho morálnom kredite. Na Luxemburg sa mali obrátiť s takýmto upozornením desiatky aktívnych sudcov. A ako je známe, spravil tak aj šéf SAS. Podľa Bugára hanbu Slovensku tak robí práve Sulík. Aj tí, ktorí možno, že nevedia o tom, že čo na Slovensku sa odohráva, tak zbystria možno, že svoje zmysly, svoje oči a začnú sa vypytovať. Je to možné? Ja neviem a napriek tomu... Ale to je zase legitímne, aby sa vypytovali. No to je v poriadku, ale ešte raz, oni sa vypytujú na základe toho, čo Sulík spôsobil. Robí hanbu Slovenskej republike. Nebude hanba Slovenskej republiky, že sme tam nominovali Procházku? Nie je to prvýkrát. Koľkokrát sa stalo, že nezvolili toho, ktorého tam nominovala Slovenská republika. Že prežijeme. Máme inú možnosť. Dodatočné podklady by mal Radoslav Procházka odovzdať najneskôr do pondelka. Súdna rada má termín už zajtra. Martina Tereková, televízia Markíza.